nám niečo o sebe. Volám sa Petronela Gdojinová, pochádzam z malého mesta na východe Slovenska, mám 19 rokov. Zmaturovala som na štvornočnom gymnáziu vo Vranove nad Toprou a momentálne žijem a študujem v Dánsku, konkrétne študujem Service Management na Business Academy Copenhagen Nord. Prečo si sa rozhodla pre Dánsko? Tak ako aj pre mnohých mojich spolužiakov, aj pre mňa bolo hlavným dôvodom to, že Dánsko poskytuje vysokoškolské vzdelanie zdarma. Je síce pravda, že ostatné životné náklady sú pomerne vyššie ako v ostatných európskych krajinách, avšak je možné ich pokryť aj pracou na polovičný úväzok popri štúdiu. Prečo si si vybrala Business Academy Copenhagen Nord? Hlavne preto, že tu mám kamarátov, ktorí začali rok predo mnou. Mala som teda informácie z prvej ruky. Keď mi rozprávali o učebných metodách založených na praxi a o štúdiu bez stresu, neváhala som a poslala som teda prihlášku. Ďalším dôvodom bolo aj to, že táto škola nie je univerzita, ale akadémia. Znamená to, že na dennom štúdiu je asi 1500 študentov. Vyučovanie sa neodohráva v prednáškových miestnostiach, ale je nás okolo 30 ľudí v triede, kde sa do úvodzovkách prednášky zapája celá trieda. Ako dlho už študuješ v Dánsku? Práve začínam druhý semester, teda študujem 5 mesiacov. Ako vyzerá taká vyučovacia hodina v škole? Úplne inak ako na Slovensku. Ako som už spomínala, hodina prebieha v triede, kde je nás oficiálne 30, ale väčšinou je to menej študentov. Každá hodina začína prezentáciou, pomocou ktorej nám učiteľ vysvetľuje teóriu a potom máme vždy dostatok času na rôzne úlohy, skupinové zadania, ktoré súvisia samozrejme s naučenou teóriou a väčšinou aj naše riešenia prezentujeme. Znamená to, že ak chodíme do školy a pracujeme poctivo počas vyučovacích hodín, doma sa už nemusíme učeniu tak veľmi venovať. Akí sú učitelia? Učitelia sú veľmi priateľskí, vždy nápomocní. Hneď na začiatku sa nám predstavili, porozprávali nám o svojom vzdelaní a o pracovných skúsenostiach, takže vieme, s kým máme tú česť. Okrem toho, že nám dali kontakt na seba, dali nám aj pocit, že vždy máme na koho sa obrátiť, keď máme nejaký problém, nielen v škole, ale aj v osobnom živote. Učiteľov voláme krstným menom, čo je pre nás všetkých nezvykom, lenže takto sa to vyžaduje. A takisto učitelia nám stále pripomínajú, že všetci sme si seberovní a sme tu vlastne dobrovoľne. Koľko rôznych národností máte v triede? Myslím, že sme to rátali na začiatku roka a bolo to okolo 15 alebo 16. Mám spolužiakov zo susedných krajín Slovenska, ako aj z Vietnamu, Anglická, Portugalská, Škótska, Nemecká a samozrejme máme aj nejakých Dánov. Učíš sa dánsky jazyk? Áno, prešla som prvý level, mám aj certifikát. Hodiny máme dvakrát do týždňa v našej škole, takže nemusím nikam ďaleko cestovať. Aký je najväčší rozdiel medzi slovenskou a dánskou kultúrou? Tak, prvá vec, ktorú som si všimla, bolo to, že ľudia tu iných ľudí nesúdia, aspoň nie určite na prvý pohľad. Takisto sú veľmi priateľskí, vždy ochotní pomôcť. A prekvapuje ma to, že skoro všetky vekové skupiny dokážu veľmi pohotovo reagovať v angličtine. Takisto sa mi páči, akí sú pokojní, majú radi pohodové pracovné tempo, bez stresu, čo myslím, že by každému vyhovoval. Aké boli tvoje očakávania predtým, než si prišla do Dánska a naplnili sa? Áno, naplnili. Som rada, že na rozdiel od mnohých mojich spolužiakov z gymnázia netrávim dni a noci nad knihami. To sa učíme na reálnych prípadoch zo života, ktoré môžu skutočne nastať. A takto sa, myslím, že takto praxou sa učíme oveľa viac. Tu pri skúškach môžeme kľudne používať učebnice, ako aj materiály od učiteľov a vlastné poznámky. Myslím, že je to oveľa účinnejšie, keďže aj v reálnom živote pri riešení nejakých problémov, prípadov častokrát pozeráme na internet či nazeráme do kníh. A čo tvoje najväčšie obavy? Ako sa tie vyvinuli? Obávala som sa mnohých vecí, ako jazyk, financie, vybavovačky po úradoch, ľudia, systém, všetko bolo pre mňa nové. Avšak hneď na druhý deň po mojom príchode navštívila som školu a študentské oddelenie, kde ma veľmi milo privítali. Pomohli mi
poradili mi, ako a kde začať, aké papiere treba vybaviť a tak ďalej. Mala som šťastie, za pár dní som si našla prácu, dokážem si slušne privyrobiť. A takisto si myslím a môžem povedať, že za pár mesiacov života v Dánsku som nazbierala veľmi veľa užitočných skúseností. Kde sa vidíš za 5 rokov? Tak to je veľmi zaujímavá otázka. Je naozaj ťažké na toto odpovedať, keďže ani pred rokom som netušila, že budem tu. Dúfam však, že už budem mať po škole, možno budem organizovať nejaké vlastné podujatia alebo aspoň minimálne behať niekde po pracovných pohovoroch.